Tohtoročná jeseň je ideálna na bicyklovanie. Chceli by ste začať s týmto športom? Alebo neviete, ako sa postarať o bicykel pred zimnou sezónou? V našej reportáži sa to dozviete. S výberom bicykla sa vždy radšej obráte na odborníka. Vedia vybrať ten ideálny pre vašu výšku, výkonnosť aj finančné možnosti. Základ je asi mať ten bicykel v dobrom technickom stave. Znamená, že pre tou cestou určite navštíviť servis, aby sa skontrolovalo všetko, čo má, aby sa náhodou nestal nejaký prúser na tej ceste. A potom tam vyriešiť na ten bicykel nejaké taštičky, aby ste sa tam mohli poradne zbaliť, aby ste to nemuseli všetko nosiť na chrbte alebo tak. Samozrejme je rozdiel, či chcete jazdiť po lese alebo po ceste, alebo rekreačne po cyklotrase. S týmto všetkým vám však pomôžu odborníci. A tí nás upozornili aj na novinku za posledné roky. Gravel je aktuálna senzácia, už posledné 2-3 roky sa to nejak vymyslelo, ustálilo a je to v podstate, že cestný bicykel, ktorý už má tie plášte a má tie schopnosti, aby to bolo viac MTB, takže je to taká kombinácia jedného a druhého sveta. Populárne sú však v poslednom období aj elektrobicykle. Stretávam sa s takou verejnou takou nechuťou na tie elektrobicykle ľudí, čo vlastne bicyklujú normálne. Hej. Ale ja si myslím, že je to super napríklad, keď napríklad idete so svojimi známymi von na bajku a každý má tú istú kondičku, takže vlastne aby ste sa neťahali alebo nečakali, tak vlastne tam slúži ten elektromotor, aby vlastne dobehol ten rozdiel, ten časový medzi vami a niekým, ktorý ide s vami. A nie je to úplne tak, že vlastne ten elektrobicykel ide za vás, vy tam musíte tiež šlapať, takže vlastne ten pohyb tam je tiež. Takže myslím si, že ten trend je taký, že bude toho čím ďalej tým viacej tých elektrobicyklov. Už tak v podstate zvyšuje sa ten podiel aj nám vlastne tých predajov, tých elektrobicyklov. Každým rokom to narastá, takže myslím, že to bude za chvíľočku, budeme mať skoro všetci elektrobajky. Čo sa týka elektrobicyklov, tak Európska únia a celkovo zákony sú dané na 25 km za hodinu, takže kdokoľvek vás na elektre predbehne rýchlejšie, môžete ho nahlásiť, ale kým sa jemu niečo nestane, ho nikto riešiť nebude za to, že by mal načipovaný elektrobicykel. A keď už je človek schopný udržať akúkoľvek stabilnú kadenciu, tak elektrobicykel nepotrebuje. Ak na bicykli radi trávite veľa času, určite by ste nemali zabúdať na povinnú výbavu cyklistu. A to nemyslíme len prilbu či vodu, ale aj mechanickú výbavu. Určite by som odporúčal, aby nosil pri sebe multikľúč. Je to skladná záležitosť, malý kľúč, ktorý obsahuje sadu menších kľúčov, ktoré je možné použiť na rôzne typy oprav v teréne. Určite by som odporúčal náhradnú dušu, ak je to možné, a pumpu samozrejme. Existujú aj rýchlo lepiace sady, ktoré sa dajú použiť v teréne. Tam treba dávať pozor na to, aká je tá sada stará, aby nebola príliš stará a teda aby mala stále svoje vlastnosti a bola funkčná pri zalepení defektu. Náhradná duša je 100% istota. Ak je teda v poriadku, ak je nová, tie záplaty je takisto možnosť. Pravidelný servis, tzv. Údržba, je tiež veľmi dôležitá. V prípade, že sa jedná o nový bicykel, tak sa hovorí o prvých 100 km. To znamená, že majiteľ nového bicykla by mal cca po 100 km navštíviť predajňu, kde ten bicykel kúpil a urobí sa mu tzv. Garančná prehliadka, počas ktorej sa celý bicykel skontroluje, jak nastavenia, tak dotiahnutia všetkých skrutiek. V prípade, že si to majiteľ chce robiť sám, tak opäť zostáva ten čas cca 100 km, kedy by to malo spraviť. Aj keď nám momentálne počasie praje na rôzne outdoorové aktivity, zima sa blíži a bicykle bude treba odložiť. Určite ale čo odporúčame je vyradiť prevody na najmenšie pastorky, teda najmenší pastorok vzadu a na najmenší prevodník vpredu, aby netrpali pružinky jak prehadzovača, tak prešmykača. Je dobré dohustiť pneumatiky pred zimou tak, aby počas zimy, keď budú postupne upúšťať vzduch, aby na konci zimy nestal ten bicykel na prázdnych kolesách. S ďalšími otázkami či pomocou pri servise sa určite obráťte na servis.